Po stretnutí vám poďakoval tréner Čada vzhľadom na tie okolnosti, z ktorých Zomska odišiel? Tak ja neviem, za akých okolností stadion odišiel, ale určite to bolo pre ne potešujúce, že nie len tento, ale aj tento sme vyhrali aj pre neho a myslím si, že aspoň sme ukončili tento domáci štvorzápas víťazstvom. Všimli ste si pred zápasom, že tréner Žíha si sadol na našu lavičku najskôr? Tak pred zápasom sme tam ešte neboli, čiže vôbec neviem. Teraz sa obracia sezóna, vlastne sme v polovičke sezóny. Ako to vnímate? Ste spokojní s tým, čo sa doposiaľ udialo? Tak spokojný ťažko je byť, keďže sme, myslím si, že neviem, niekoľko bodov od play-off alebo niekoľko zápasov a myslím si, že nám ušiel ten začiatok, tam sme stratili nejaké tie body a myslím si, že je v našich silách, aby sme to ku koncu dobehli. Je to len pár víťazstiev, to nie je taký rozdiel? Však áno, každý si povie, že pár víťazstiev, ale v tejto lige je neskutočne ťažké vyhrať čiž doma alebo vonku nejaký zápas a myslím si, že aj tí superi všetci budú nejaké zápasy vyhrávať, čiže musíme každý využiť každú šancu, aby nejaké tie bodiky pozbierali a priblížili sa tomu play-off. Aj v dueli s Omskom bolo vidno, aké je to náročné zvíťaziť a takto si vážime tie víťazstvo o to viac. Každý povie, že Omsk sa trápi, ale sme videli, že tiež majú kvalitných hráčov a aj nejaký blok tam je v hlavách, čiže myslím si, že tiež čakajú na to, že sa nakopnú a uchytia nejakú šnuru tých víťazstiev. Dnes som si všimol taký zlomový moment, ktorý som odložil Pukance, keď Janus išiel do brány. Tak neviem, čo sa tam stalo Mirovi, či sa mu otočila noha, či ma trieslo alebo niečo svalové. Dúfame, že bude v poriadku a museli sme aj my ale trošku podržať, kým sa rozchytá a potom sme si vzájomne pomohli vzadu. Ale od toho momentu bolo vidieť taký výchor vo vás? Tak hlavne sme, neviem za akého stavu to bolo, či už bolo 1-0 alebo 1-1 a museli sme sa lepšie do toho zápasu dostať a teda nás trošku hecoval, že teraz by sa to mohlo zlomiť na našu stranu. My sme v novembri ani raz nedali úvodný gol zápasu, stále sme prehrávali 0-1. Čo myslíte si to? Tak nám sa hrá ťažko aj za stavu 0-0 a keď ešte máme doháňať, je to ešte o niečo ťažšie a strašne silná to stojí, keď dostávame také góly. No. Teraz do Jugry, hneď vo štvrtok odlietate, to je dosť náročný program. Tak tam je každý trip ťažký, čiže to je jedno, či ideme na koniec sveta, alebo sme blízko, všade musíme letieť, všade je nejaký posun, čiže v tom nevidím problém.